som zvolaná, ale otázku obeť druhá strana tej mince, veď daj výpoveď, keď ti to vadí, ľahostajne necitlivo vyhorený pokračuje. Príbeh by mal pointu, máme zmyslom naplnenú reč. Očisťuje logos zákon, viera v to, že sa to dá. Čo veci osvetľuje, aký zdroj poézie, čo umožňuje stretnutia s vecami, s ich zložkami po všetkých stránkach. Čo veci osvetľuje, aký zdroj poézie, myslenia, citu umožňuje stretnutie, pochopenie v jej rámi. Na scéne, čo sa stojí mi to, preto stojí mi to za to celý deň a celú noc. Osvetľuje zdroj tejto poézie.